Dámy a páni, to bude prvý win na tejto Springfield mape vo Springfield vo novej Simpsons sezóne, takže dajte like, odber so zvončekom, ale preto toto video vychádza tak neskoro, lebo nemal som čas, ale už nám pridali nových typkov do shopu, hej. Sú drahí, akože nebudem kecať, sú drahí. Sice roztomilí, ale prečo by si kupoval peta, a ktorý stojí toľko, koľko reálne stojí skin. Ináč niektoré pety, čo sú ako bad blingy, čo v podstate boli, tak tie dostanete zadarmo. Sa mi zdá, že tento pes by si ho mali dostať zadarmo. Tí, čo vlastnia tie bad blingy z chapter 2, kedy to bolo. Potom nám pridali jeden parádny emote, ktorý asi už nenájdem, ale Black and Rich, takže tí, ktorí majú 500 V-bucksov navyše, to je určite výhodné. OK, ale už sa poďme rovno vrhnúť na hru, lebo ja už som to akože hral, lenže ja už som natočil akože 3 videá s vínom, ale tie 3 videá s vínom vždycky mali vyššie týchto. Ale tie 3 videá s vínom boli vždycky dlhé, ako neviem kto. Ale mne to prípada, že ja už som akože tá mapa je fakt reload, hej. Takže nehovorím nič, ale tá mapa je fakt malá. Potrebujem pumpu. OK, to sa síce zíde, ale neviem na čo mi to je teraz. To na blízko moc není. To SMGčko by bolo dobre. Ale ja potrebujem eliminovať toho borca, čo tu je. Myslíte, že to je AI-ko? Je. No, môj presný aim. Ty kráso. To je ono, no, to je ono. Moje lobička. No, to som dostal 50 tých. Tam je ďalší bod. Preboha, čo tu je toľko ľudí? Oranžová, modrá, žltá. Oranžová, modrá, žltá. Pamätajte si, oranžová, modrá, žltá. Poďme sem. A ja už som zabudol, kde to je. Tak to je konec. To je konec. Ja som zabudol, kde to je. Ale nie, nezabudol, ale ešte to není odomknuté. Tak ešte treba lútiť, samozrejme. SMGčko nechcem, skôr nejaký movement. Keď som chcel. Asi skôr je movement, no. Ak sa nemýlim, tak fakt toto je, ak neviem, sa mi zdá, že semka by to malo byť, semka. A sem. Áno, a nemýlim sa. A toto by sa malo spustiť. Ale neviem kedy. Asi až keď dojde, hej, na druhá zóna, keď sa spavne. Ja som bol preč, až teraz som si to všimol, tu je normálne, že top secret. Dáme. Nejde to? Ale práve, že by to malo ísť. Kámo, prečo to nejde? A už to ide. Hore. Toto je. Takže oranžová. Nie, modrá. Nie, jak to bolo?
Oranžová, modrá, žltá. Ty Oranžová, žltá. Modrá. Ty kráso. Takže oranžová, žltá, modrá. Jak jako ne? Ty krásově, to bylo úplně naopak. Modrá, žltá, oranžová. Toto je asi oranžová potom. To je oranžová. Toto je žltá. A toto je modrá. Hrozné. To asi berem. Kvôli tomuto som tu čakal, chápete? To bude na 100% hráč, to nebude bot. Lebo by to doteraz neprežil. Bot. No nic. Tak dostal. Typek ono mňa dostal, no. Vidíte, aká je dobrá táto tu vecička. Dáva do hlavy za 100 a do tela za 50. A strieľa strašne rýchlo. To je výborná vec. Hej, ale... Ja viem, že tu je. Ideme, teraz si padneme do druhej lokácie. Tuto do pekne krásne ich nádhernému domčeku, že mám podarený landring jak hovado, to musím potvrdiť. Idem do toho fialového samozrejme. Nech ma henten typek nemôže eliminovať. A mám už pumpu, takže už ma vôbec nemôže eliminovať. Typek je asi v hentom baraku, mám taký pocit. Tu nikto nebol, lebo boli zatvorené dvere, to je dobre samozrejme. 5,90. OK, tento hamburger dáva 30 HP. Takže to je taký slurp, čo dáva 30 HP. To je ale veľmi dobrý slurp, lebo môžete mať viac. Čo tu ešte máme? Toto... Tu je čestka. Asi si radšej zoberiem toto, nebudem klamať. Infantry teda, ja to vždycky čítam Infinity. Infantry... Tak Infantry rifle je dobrá teraz, strašne na blízko. To čo bolo, kámo? On mal 100 na 100 a ja som mu... A ideme sa tu troška popozerať po bosoch. Ideme semka. A hádam, že narazíme. Počúvaj, tak jak som toto urobil, tak to fakt neviem. Ty krásno. Bronatár. 42 do tela. Tak to je solid. To je solid. Nevidím ale nikoho. Tuto týpek má ten medailon, to je tá headka. Že ti nemôžem dať tie. Kde si? A dobré to je celkom. Keď si vezmete. Ale tým, že ja som nepresný, tak ja si radšej zoberiem AR-ko.
Yes, aha, Evil Homer. Evil Homer. Tu je. Jo, chceš zabiť jej? No tak to vôbec. Mytická tacka. On máva mytické tacky. Čakaj, keď máme burgery, tak si dáme burgery. No, spamer. To je konec, to je konec. To je nejaký týpek, čo nevie stávať vôbec. Ja nemám... Mám matro! Dobre. A teraz som sa strašne rozbildil. Teraz som mu dal strašný akože... šiton tomu borcovi. To som dobre naložil. Som ukázal moje schopnosti buildenia. Bacha. To čo je za skin? Lebo ak to je vianočný skin, tak to je konec. No to je konec. To je konec, vám hovorím. Ja som sa už rozohral, už akože idem tryhard. Ešte do stenu a máme auto. Ne, zúhrajú nejaké songy a ja nemám nabindované vypnutie rádia, buď ticho rádio. Dobre. Neviem prečo neurobili medailóny, že to urobili takto, ale som rád, že sú tu vôbec mytiky. O, to je tryharder. O, ani nie. No, tak to je strašný tryharder. Môj aim? Veď ale to kope. Ten Scar. Tým Scarom sa nedá mieriť, lebo to kope. Už sa nevie trafiť, či to je bot. To je bot. Ale to auto mi už horí. A mám malú nádej, že to by nemuselo vybuchnúť. Tak po teba si idem. Fakt, bro. Fakt? Sorry. Říkám. Musíš byť slnečkový. To bol ten týpek z lobička, s ktorým som tancoval to Black and Rich. No nic, kámo, to sa stane raz za niekoľko rokov. No, raz za rok. Raz za niekoľko mesiacov. To je fakt také šťastie. Hej, to bol on, no. To bol on. Ukáž záznam. Hej, to bol on, fakt. Nevadí, no. Ale dobre som si to premyslel. On už vedel, že som tryharder, no. On už vedel, že ja hram na win, keď som mal 7 kill. On vedel. On vedel. Že to bude nejaký tryhard borec. 7! Fakt za 17? Fakt?
Budem vymeniť gunu, to je hrozné, to endgame, to je hrozné. Kamo, tak teraz John Wick zadrbal, no. Som zdrhol. John Wick, chod do prdele. No nic, borci, no nic. Tomu troška nevyšlo, tomu Johnovi. Čo už? To si troška nedomyslel, Johnny. On mal medkit, no, a on si asi rýchlo dal minička. Ty kráso. Na mne by sa tiež hodil taký nejaký medkit. Ale teraz to airko nebudem kecať, ale 2v2, teda 1v1. Jaká je šanca, že mi z tej čistky padne medkit? Veľká a padol. No medkit nie. Kde je ten borec? Oni sa tam fajtili pri tom aute. No, nič viem. Že sa tam fajtili. Ježiš. No mňa pokak... Teraz v endgame. Chápete, to tu nájdem. Teraz v endgame na zemi. Yes, je môj. To je bot, kamo. To je bot. To je bot, kamo. To je bot. Je to bot, že hej? Hej, to je bot, kamo. Je to tam, borci. Victory Royale ešte aj korunkový na druhý pokus. Dajte like, odber so zvončekom a uvidíme sa ešte dneska u ďalšieho videa. Takže, čus čus.